pred chvíľkou oznámili médiá, že Alena Žužová bola odsúdená na 25 rokov za objednávku vraždy Jána Kuciaka a Martiny Kušnírovej a takisto za objednávku vraždy prokurátorov. Ale zároveň bolo oznámené, že Marián Kočner bol oslobodený spod obžaloby o objednávke vraždy. Pri tejto príležitosti ja si dovolím teda povedať, že pevne verím, že Božie mlyny melú síce pomaly, ale spravodlivo. Pevne verím, že po odvolaní sa poškodených, pozostalých po Jánovi a Martine, nakoniec si aj Marián Kočner vypočuje spravodlivý rozsudok.